Čaute všetci a vítajte pri vašich obľúbených Jeninfoškách. Dnes je špeciálny deň, pretože dneska som dostala otázku. Nemenovaný sa pýta. Dnes píšeme test z biológie. A ak by si vedela povedať niečo o bielých krvinkách, bolo by to super. A vieš čo, pán nemenovaný? Vedela by som. Kruh. Je to smajlík. Smajlík. Šťastný papier. Strom, ktorý je šťastný, že je papier. Oliver, všetkým hovorím, že vieš pekne kresliť, ale asi s tým prestanem. OK, povieš mi aspoň, čo to je? Biela krvinka. OK, oficiálne potrebuješ vedieť viac o krvinkách. Krvné bunky sa vytvárajú v kostnej dreni. Nachádzajú sa v nej, v krvi a máme tri druhy takýchto buniek. Biela, červené krvinky a krvné doštičky. Deti, ktorým sa podáva protinádorová liečba, často majú nízky počet týchto krviniek a krvných doštičiek. Biele krvinky bojujú proti infekciám. Máme tiež viac druhov a od neutrofilu až po lymfocyty. Pudding z jedálne, ak vymenuje všetky. Neutrofily, monocyty, bazofily a lymfocyty. Zabudla si eozinofily. Kreslíš biele krvinky? Aby som ti ukázala, ako to má vyzerať. Nezabudni, že normálny počet bielých krviniek je 5000 až 10 000. Mám kresliť 10 000 takých bodiek? A pridáš k ním aj infekciu, keď ich nebudeš mať dosť? Neviem, či mám dostatok talentu na to, aby som nakreslila horúčku, opuch a neviem, ako sa kreslí bolesť. Wow, si sa precenila. Už viete, čo sú biele krvinky. Veľa šťastia na teste. A ak ste to pochopili, lajkujte a zdieľajte toto video na sociálnych sieťach. A vidíme sa pri ďalších Jeninfoškách. Nemiel som.